Máme za sebou teda prvú noc, v minulé epizóde sme mali prvú noc, mali sme teda ten úvod a to je taký ten začiatok, to je taký ten, to je taká tá hrozne ľahká záležitosť, jo, ten začiatok, pretože ten tutoriál je naskriptovaný a tá prvá noc je pomerne bezpečná. Ovšem, odteraz, čím ďalej budeme a čím ďalej sa budeme posúvať v príbehu, tak sračky, ktoré spadnú do vetráku, budú čím ďalej väčšie a väčšie, verte mi. Well, v každom prípade, teraz máme, tuto vidíte, že máme Night Protection a Time Freeze. Čo Time Freeze znamená, je, že malo by byť stopnuté všetko, dokonca aj teda čas, aj všetko ostatné. A toto tu môžeme switchnúť off generátor, jasné? Toto som už teda skúmal, ale what the hell, z nejakého dôvodu tu mám nové veci, alebo ja neviem, tieto veci tu predtým boli, divné. V každom prípade, teraz máme vypnutý čas, čo znamená, že môžeme skúmať. A dokedy neprídeme za jakéby túto ohradu tu, tak ten čas sa nespustí, čiže my máme možnosť si teraz dať veci dokopy. A tu máme starého kamaráda Wolfmana, nazdar ty starý chren. Jo, dokonca aj z tej diaľky cítim ten smrad. Buď rád, že nemám apetít pre mŕtvoly, meso. OK, prej smrdí, ten samotný Wolfman smrdí po vlhkej zemi a po kožušine. Viem, o čo ti ide. Môžem ti pomôcť získať to, čo bolo stratené. Čo na to povieš, kolega? Keď mu ja teda pomôžem s nejakými jeho vecami. Ako sa ku mne pomáli priblíži, počujem smiech spod jeho kapuce. Vedel som, že ťa to bude zaujímať, ale predtým, než spravíme dohodu, musíš mi ukázať, že dokážeš spraviť prácu, ktorú pre teba mám. Nemám čas pre slabkou meso, chápeš? Ukáž mi, z čoho si a dostan sa do tichého lesa. Myslíš si, že je to také jednoduché? Keby som bol tebou, pripravil by som sa predtým, než niekam pôjdeš. Keď sa tam dostaneš, nájdeš ma na tomto spote, zapamätaj si ho. Zoberie mi mapu a niečo na ňu načmára. Taký ako ty sa ku mne vždycky priplazia späť. Keď môžem sa ho opýtať na nejaké gossip, akože klebetky, že jo? Keby som bol tebou, ďaleko odtiaľ to by som nešiel. Teda, jestli si není znudený životom, meso. Len pár sa vrátilo z hlbokého lesa. A tí, ktorí sa vrátili, s nami rozhodne nezdielali žiadne šťastné príbehy. Na tvojom mieste by som sa vyhýbal problému, meso. Aspoň dokedy nebudeš mať decentnú zbraň. Rozhodne by som nedoporúčal behať tu po noci. Pre teba by to znamenalo istú smrť. Radšej sa schovaj vo svojom hideoute pred tým, než bude tma. A modli sa až do rána. Máme tu show items, môžeme mu ukázať to plastikové kura. Prekrásny predmet, jasné, a môžeme mu ukázať fotku. Čo to tu máš? Vlk ti zoberie fotku z rúk a študuje ju veľmi opatrne. OK, nakoniec si odpluje na fotku. Haha, táto cesta, tá už neexistuje. Je zarastená stromami. Ako všetky ostatné. Vlk odhodí fotku na zem. Radšej zabudni na cestu domov, meso. Tadeto cesty nevedú nikam. OK. A ešte tu máme možnosť s ním, pravda, že obchodovať. Pretože vlčík má docela dobré veci. My máme reputáciu 50 plus 0.
Čo znamená, že teoreticky si za neho, u neho môžeme kúpiť nejaké veci. Ten Shiny Stone stojí 130 a ďalší staje Shiny Stone stojí 260. Tie Shiny Stony sú pekne drahé, ja neviem na čo iné sú, než práve na predaj, takže to spravíme takto. A dostaneme s ním reputáciu 310. A môžem si u neho kúpiť nejaké veci teraz tým pádom. Môžem si kúpiť watch, čož je mega super, pretože vám to ukazuje čas a viete, kedy prichádza noc. Potom je tu toolbox, baterka, gazolín je dôležitý, ten si asi kúpim, aby som mal viacej paliva na ďalšiu noc. Meat pipe. Rozmýšľam, čo ešte zaujímavé kúpiť. Ten gazolín kúpim rozhodne. A čo tu ešte má zaujímavé? Chainy tu má nejaké, meat pipe, jasné, tape, small caliber magazín. Hovorím, tie hodinky rozmýšľam, že si kúpim, tie by mohli byť docela dobré. A toolbox vyzerá tiež veľmi dobre, ale na hodinky zatiaľ nemám. Jako, mal som na ne, ale teraz už na ne nemám. Leda, že by som mu niečo ešte predal. Trebárs. Toto nemá žiadnu hodnotu. Alkohol má nejakú hodnotu. OK, viete čo, zatiaľ to nebudeme hrotiť. Ono sa dá docela pekne odhadnúť, kedy bude noc. OK, označil mi lokáciu, v ktorej teda on má svoj vlastný dom, kde ho môžeme navštíviť. Sem sa stále nedostanem. Studnu stejpiť nebudem, to je zbytočné zatiaľ. Ale toto tu máme docela dobré miesto, kde by sme mohli odhodiť nejaké vecičky. A celkovo by sme si mali nájsť ako miesto, kde budeme skladovať veci. Ono najlepšie to bude pravda, že... Počkaj, ja sa skúsim dostať späť do svojej miestnosti. A najlepšie to bude pravda, že v týchto skrinkách tu, pretože tu by malo byť miesto, takže... Wire dáme... Sem, fléru, kamene si nejaké necháme. Látky môžem dať preč, hřebíky môžem dať tiež preč. Nejaké si so sebou nechám, pretože hej, vždycky je dobré mať nejaké hřebíky. Matchsticky... alkohol, bottle môžem dať sem, robe alebo lano, scrap metal sem môžem dať. OK, stone a toto tu si teda je ešte jednu flašku, jasné. A gazolín nalém. Gazolín nalém do veci, takže... Sem nemôžem ísť, tu nič nemám, jasné, dobre. Takže, jak to spravíme, je, že sem nalém nejaký gazolín. Pozrieme sa do inventáru, tam už je toho hrozne málo, že jo? A dáme si dvojku, pripravíme sa tam troška naliať. Teraz je tam 83 fuelu, z 25 môžeme ďalšie drevo spraviť. Tak, dobre, nejaké drevíčka máme tým pádom. To znamená, že si môžeme teraz spraviť a tuto nejaké barikády, ktoré sa nám rozhodne šiknú. Ukáž. Na to budem potrebať tie klince, že jo, na tie barikády. Ja by som povedal, že jednu spravíme tu. Potrebujeme... Počkaj, kde... Ja som tie dreva odtiaľ nevytiahol. To sú veci, na ktoré si budem musieť ešte trošička zvykať. Ja som tie drevá odtiaľ nevytiahol, ja to chcem spraviť tie barikády, že jo. Tak, a keby som tam dal ešte nejaký fuel. Ešte trošička. Tak, skonvertujeme ešte nejaké plenky. Dobre, a zvyšok toho fuelu dáme do generátoru. Ja dúfam, že nejaký ďalší nájdem. Generátor by mal tým pádom vydržať ako možno dve noci, možno. OK, tank is empty, takže cca dve noci by nám to malo možno vydržať. No a toto spravíme tie barikády.
Tak, dobre, teraz bude síce ťažšie vidieť von, ale to nevadí. Ja myslím, že jednu barikádu by som mal spraviť rozhodne tu. Aha, potrebujem viacej klincov. Vyzerá tak, že na tú jednu barikádu potrebujete tých klincov docela dosť. Takže... Dobre, ďalšia barikáda. Bom, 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 zabarikádujeme to. Paráda. No a tento tu si asi nechám otvorený, pretože... On ako reálne, mal by som aj toto zabarikádovať, ne, že ne? A zabarikádujem to. Potom budem vychádzať, prakticky tadeto, toto vždycky odsunem. Troška bokom a budem vychádzať tadeto, jo. Čo znie docela dobre. Tak, Wolfman tu ešte je. Wolfman tu ešte je. A viete čo, klince a desky by som mohol schovávať sem. Keď ich nutne budem potrebovať. No dobre, môžeme ísť ďalej prehľadávať, boys. Myslím si, že freeze time už môžem odfrízovať. A ideme ďalej prehľadávať toto miesto. Takže tu by mal byť Wolfman, že jo? Tam by mal byť Mr. Wolfman. A ja idem ďalej krásne. Ty sa mi ľúbi, jak jak automaticky skončila tá hudba, že jo? To bola keby nejaká ako hudba jak v Sanctuary v Resident Evil. A teraz totálne skončila a viete, že už sa čas hýbe. Oh boy. Wow, čo to tu máme? Body? Search. Vyzerá tak, že tento poor bastard umrel od hladu. Počkaj, čo je toto? To je nejaká mŕtvolá, alebo čo? Jo, je! Znova, pravdepodobne od hladu. Má u seba prázdnu flašku. Takéto mŕtvoly sú hrozne dobrým zdrojom materiálov. A počkaj! Čo to vidia oči moje? Locked! Do prdele. Tak to bude chceť... Šperhák, ale na šperhák potrebujem, jo. Potom to odomknem. Potom to odomknem, tajeto sa nedostane, že jo, tu som príliš zašitý. Dobre, toto si tu zapamätám. Fallen 3? Vyzerá to tak, že jeho súčastky sú troška obžrané. Súčasti toho stromu. Aha. Dobre. Som sa tam vyhýbal tej hube, tak som do nej nechcel nakráčať, že jo. Čo to? Wolfov camp. Super. A prej, že cíti môj smrad z diaľky. Takže ja som momentálne tu. V tomto vlčom kempe, jo. A do prdele. Dobre, vlčík to má za sebou. Toho som zvládol bez toho, aby ma čo i len raz pokúsal. To bolo docela jednoduché. Neskôr pravda, že v tomto budeme o mnoho lepší. Predpokladám, zabíjanie tých vlkov. Celkovo zbavovanie sa nepriateľov. Ja by som mal nájsť ale viacej zásob. Čože to? Underground entrance. Vstup do podzemia. Hello, mŕtvola ďalšia. Okay, to je wire, nejaké naily, ale hlavne alkohol. Wow, čo je toto tu? Nejaký pokazený traktor. Nekecaj, palivo a ďalšie wiry. To znamená, že ja si teraz môžem spraviť prakticky šperhák. A ísť odomknúť. Je tu ešte niečo zaujímavé pri tom traktore? Pozrám, či sú tu ešte nejakí nepriatelia alebo niečo. Nerád by som, aby na mňa niečo vybehlo. Okej, ja môžem ísť otvoriť tú bedinku.
Ja môžem ísť otvoriť tú sweet bedinku, ktorá bola tuto, blízko. A ja tu ju máme, čekujte na to. Tak, šperháčik, lockpick, odonknuté. Wow! Nekecaj, ďalší gazolín. Zápalky, molotov, koktejl, fléry a baterka. Mamma mia, to je hodne dobré. To je hodne, hodne dobrý haul toto tu. Opatrne, opatrne. Teraz za to všetko rozhodne nechcem prísť, čo je to tam. Ja by som sa mal teraz vybrať možno domov. Skúmame okolie pod tými stromami. Teraz by som mal byť doma, že jo? OK. Tak, skvelé, skvelé. To mi len zdalo, bo som počul nejakého čokla. Dúfam, že mi tu nejaký hajzlík nepobehuje. Tak, dobre, čo dáme sem? No, mohli by sme tam dať rozhodne tie flašky. Ešte tu máme tú druhú skrinku. Ale v tej máme hrozne máme tu baterku a malú baterku. Veľkú baterku do auta a malú baterku máme. Môžeme sem dať ten šrot. Môžeme sem dať alkohol. A tiež... Wow, tá je to vlastne nemôžem vyliať, som zabudol. Ja som zabudol, že som to zabarikádoval. Tak. A dáme znova dokopy ten generátor. Dáme tam viac proste oleja, dáme tam viac gazolínu. Aby som nemusel sa o toto tu strachovať. Dáme tam veškerý náš gazolín. Tak. Tank is empty. Dobré. A ešte tu máme tento gazolín a to tam dolejem, aby to bolo plné. Fuck it. Krása. No a zvyšok gazolínu práskneme asi do... Práskneme asi sem do tejto píly. A napilujeme potom čo najviac dreva. Troška si pravda, že necháme. Ešte trošička tam musím naliať. Dobre, drevo napilované, bom bom bom, toľko plenkov, skvelé. To sa šikne do budúcna. Toto by som reálne mohol robiť, ale mimo toho. Toto by som mohol robiť v tom freeze čase, pretože myslím si, že to robím zle. Jo, to sú veci, ktoré by som mal robiť práve v tom freeze čase. Čiže moloťáky, všetky tieto veci, matchsticky a tak. Toto robím fakt píčoviny. To som tu mal len uložiť a rýchlo utekať preč. Rýchlo utekať ďalej, prehľadávať. Počkaj, čo stojí jeden plank? Jeden plank je... No, ideme prehľadávať. Seru na to teraz. Teraz nebudem zisťovať veci, ktoré môžem zisťovať behom stopnutého času. To teraz naozaj není dobrá vec. Musíme ísť čo najviac prehľadávať. Musíme viacej prehľadávať. Toto je hrozný waste času, čo tu momentálne robím. A čas sú peniaze v tejto hre. Čas je naozaj dôležitý. Wow, skoro som nabehol rovno medzi houbičky. To by nebolo dobré úplne. Wow. Ty prde, vidíte to tam? To je doslova kopa mŕtvol. Holy shit. Keď teraz by som mal byť niekde... Pozerám, či si tu nie je nejaké mŕtvolky. Wow, počkať! Nejaký nešťastný bastard na tom strome. Tuto niekde by mala byť tá... to drevo, že jo? Ja len pozerám kraje, pretože po krajach by mohli byť nejaké mŕtvolky, ale... Nič tu nevidím. Dobre, tak ideme smerom dole. Ideme smerom dole, to bude jednoduchšie. Mám taký dojem, že pomaly, ale iste sa nám blíži noc a...
Jo, tu sme boli. Tu je ten padnutý strom, jasné. Ďalšie hubičky. Kurva. Ok, niekde tam je pekne nasraný vlčík. Tam je hlavne prd vidieť v tom lese. Wow, ono začína chcáť. To asi nie je najlepší deal, pretože je vidieť veľké prd. Kurde. Niekde počujem vlka. Niekde počujem čokla. Ale vôbec neviem, kde je. Len počujem, že po mne šteká. Ty prde, ja nevidím absolútne, ale absolútne nič. Wow, to je hrozné. To je reálne hrozné, ja by som potreboval nejaký louč, ale ten mi tu prd pomôže. Tam je vlčík jeden, toho by som mohol seknúť, kamaráde. On zmizol do tých kríkov, mám taký dojem. No hlavne hovorím, ja vôbec nič nevidím pod tými stromami. To sa tak brutálne stmievá, alebo čo? Kde vôbec som? Ja teraz som pri traktore, okej. Okay. To je fajn. Aha, mŕtvolka. Jo, tu som prehľadal, okej. Okay. Tu niekde bol nejaký dom, že jo? Dole pod tým traktorom, ale sem na túto stranu. Ja práve behom tohto dažďa vôbec netuším, či sa blíži noc alebo nie. Máme tu nejaké naily, nejaké logy, ale mne sa zdá, že sa pomaly ale ešte blíži noc, ale... Ježišmaria, hej. Bude tu vnútri niečo kurevsky nebezpečné, ale... Wow! Kámo, to je strašná tma toto tu. This is house. I'll find entrance to underground here. Wooden door. Rovno predo mnou. By som potreboval nejakú pochodeň, aby som troška lepšie videl. Wow, mŕtvolá. Oh, shoot! Pastička vidím na zemi. Houbičky, tie môžem harvestnúť. Tá pasca. Okej, tu zošrotujeme. Aha, hodne dobré veci pozerám. Posteľ dokonca. Wardróba. Čo je toto tu? Pack of cigarettes. Ja by som sa mal podľa mňa vrátiť pomaly, ale iste ja sa obávam toho, že nastane noc. Máme nejakú ďalšiu pastičku, ktorú môžem disarmnúť. Ja by som potreboval od Wolfa kúpiť tie hodinky. Wolfman, kamarát. Meet, trade. A počúvaj, čo ti môžem predať dobrého? Môžem ti predať... 254 reputácie.
Toto má value 6, toto má value 20, 25. Jo, tu máš jednu baterku. A... tu máš jedny pilulky. Accept. Díky za hodinky. Accept. ...16.50, neviem kedy začína noc. Či okolo 18.00 alebo kedy, ale idem radšej doms. Toto máme teda už preskúmané na kompletku. Takže už máme hodinky, ty vole, hodinky sú super. Jediný problém hodiniek je, že ich musíte mať v inventári a zaberajú vám jeden inventárový slot. To je jediný troška problém. A ja myslím, že sa začína stmievať až o dosť neskoršie. Počka, tu ešte pri našom dome bolo niečo. Jo, pri našom dome bolo ešte niečo hrozne zaujímavé miesto. Tam som to tuto neskúmal úplne doprava. Jo, to sú títo kreténi. Tu sú títo divní kreténi s ich divnými vecami. S ich divným obradom, alebo čo to tu je presne, ja neviem. OK, tak tu nevidím ani kekel. Teraz vidím niečo, ale hrozne málo. Problém je, že za chvíľu mi tá pochodeň dojde. O, nekecaj. Shiny stone, yes. Ten je hrozne drahý, že jo. Tak, pochodeň pomaly, ale iste dochádza. Torch went out. To znamená, už som ani nič nemôžem robiť, že jo. OK, hodinky dáme sem. O 18.00 sa začína stmievať, o 18.00 vám to už dá taký ten signál, že začína byť zlé, nedobre. Začína byť už, ja myslím, že o 18.00 začne byť oranžové svetlo a o 8.00, ako o 20.00, to nie je mŕtvola, není. O 20.00 začne byť, musíte byť doma. Nekecaj, ďalší traktor. Palivo! Nekecaj, ďalšie palivo. Ja podľa mňa o 8 musíte byť doma, čož vám dáva docela dosť. Tie hodinky sú úplne skvelé, pretože si to môžete vypočítať toto tu. Práve tie hodinky mne prídu hrozne dobré v tomto. To je mŕtvola na zemi. Ne, ale to auto, ty vogo, to auto sa nedá vylúčiť alebo niečo? A traktory sú tam a tak a... tie sa vylúti, dajú auto. Ja som nebol ešte tu vnútri, ale... tejto... to je hrozne zlé, toto pole. To je doslova taký labyrint. Problém je, že v tom labyrinte... to je zajac? Poď sem, zajac! Okej, zajac mi zdrhol. Hajzel jeden. Toto tu musím preskúmať, alebo tých týpkov musím zabiť. Potom dříví... tuto bolo... tuto je niečo, keby tam mi ukazuje nejaký divný strom. Jo, to je ten strom s tým borcom, potom tuto mi niečo ukazuje a tuto je, ako ja som tam bol, ale v tej tme, ak bol dáž, tak som tam absolútne nič nevidel. No, som pri našom dome. Takže pomaly lejste asi najväčší čas, aby sme naštartovali veci. Ja si dokonca môžem dať ten syringe, že jo. Ja si dokonca môžem dať ďalší oven, jasné, a môžem to naplniť ďalšími houbičkami. To znamená, už nás zostáva len jedna houbička, jednu houbičku nájsť, sme v pohodičke. Jednu houbičku a sme v pohodičke. Môžem si dať baterky a takéto veci. Jo, začína noc, začína noc. A hodne začína noc. Najvyšší čas zapnúť generátor.
Bonk. Najvyšší čas zapnúť generátor. Presťahovať sa. Doms. Aj dvere sa dajú zabarikádovať. Zapnúť jednu lampu, zapnúť druhú lampu. Pritlačiť toto k dveriam. Tak a dúfam, že všetko bude maximálne v pohode, pretože noc nám práve začala, boys. Pripravíme si plenku, keby niečo. Čo môžem vycraftiť? Nič moc. Pripravíme si plenk, keby som niekomu mal priebať s ňou. Keby sa nás niekto sral. Ale dokedy reálne tá noc trvá. Ja mám taký dojem, že ono to trvá do polnoci. A potom po polnoci už sa vyspíte, ako keby do rána. Takže uvidíme. Som hodne zvedavý. Medzičasom by som si mohol dať dokopy tieto vecičky, ako klince. Bandáž mám, to je super. Čo tam ešte musím nahádať? Už sa tam viac nevojde, no. Niečo počujem rozhodne vonku pobehovať, alebo sa mi to minimálne zdá. Mám hrozne veľa vecí, potreboval by som viacej uloženého priestoru trošička. Haló? Je niekto vonku, vy čuráci? Máme polnoc, dobre, tak o polnoci to není. Nelo by sa mi, že začínajú stále... Ty vole, minimálne o 6 ráno musí byť svítanie. Come on. Uvidíme, že dokoľkej to bude. S tými hodinkami to bude docela jednoduché zistiť. Tie hodinky by som si naozaj mal dať sem. Niekto mi chodí za... Niekto alebo niečo mi rozhodne chodí za oknami. Ty vole... Oh-oh. Ono sa to snaží dostať dovnútra. Né. Né. Jop. Čokoľvek tam pobehuje, tak sa mi to snažilo dostať do izby. Snažilo sa to otvoriť dvere. Kurde, niečo tam pobehuje. Stále sa mi zdá, že sa to snaží do dverí troška búrať. Žiadne také ty hovňas. Sen sa mi nedostaneš, toto je zabarikádované. Dobre, keby sa sem mal dostať, tak by to malo byť. Myslím, že do 6 budem musieť čakať, rozhodne. Do 6 do rána. Alebo do 8, ja neviem. Tie dvere sa stále hýbu, to má hrozne sere. Tak do 8 predsa len. Á, oh, do prdele. Vôbec sa mi neľúbi, ak sa automaticky tie dvere otvárajú. A jo, no už začína tá hudba. To znamená, do 8 treba čakať. Come on.
Come on, zatiaľ všetko v pohodičke. Zavri to! Yes! We did it, boys! Zvládli sme to krásne. Ty vole, kto to tam je? To je Wolfman alebo čo tam na zemi? The hell? Niekto tam je a... Ne, musím sa ísť pozrieť, čo to tam máme, alebo kto to je. Haló? Trader. Ne, to je niekto druhý. Muž mojej veľkosti stojí predo mnou. Ledva rozpoznávam podobnosti v jeho helme. Masívna helma je zakrytá starým vrecom. Vyzerá to, že je to integrálna časť jeho tela. Pamätám si ho. On je ten, ktorý ma zachránil z doktorovho domu. Muž po mne šapne svojou rukou. Je pokrytá nejakými písancami. Je tam niečo napísané na jeho rukavici. Potrebujeme spolupracovať, môj brat. Jeho pery sa hýbu, ale všetko je príliš utlmené jeho helmou. OK, má obrovský nejaký ruksak, ukazuje mi jeho, čo má vo vnútri. Môžeme mu ukázať nejaké predmety, napríklad fotku tej cesty. OK, niečo píše znova na svoju ruku. Všetky cesty vedú hlbšie do lesa. Takže on nevie rozprávať, píše tým, že kriedou alebo proste uhlíkom si píše na ruku, jo. Môžeme si skúsiť niečo vytradiť. Wow! Cookable odd looking mushroom. Čiže má teoreticky pre nás ďalšiu mushroomu. Ja mu môžem predať niečo, pravda, že môžem mu predať ten stone, jednoznačne. A môžem mu, on má hodinky, ale tie za 300. Neviem, či toto je na niečo dobré, chleba mu môžeme nejaký predať, to akceptujeme, he nots. A má pre nás, ako znova gazolín tu má. Ja by som povedal, že toto a toto nechcem kúpiť. A X-Blade, ty vole, tá by sa šikla. Má tu tejpu, roupu nejakú, a weapon party, shovel blade, scrap metal. OK. Takže toto akceptujem a mám ďalšie palivo navyše. He nots. Dobre, brate, díky. A teraz môžem ukuchtiť teda tú poslednú mushroomu, že jo? Aha, tu to máme. Takže tu máme... tu máme, prosím, pekne menu upgradeov. A ja myslím, že si musím vybrať jednu zlú vec a jednu dobrú vec. Vždycky. Jedna zlá vec je, že v noci, keď stojíme v temných miestach, tak to pre nás môže byť nebezpečné. I will be able to see farther. Ďalej budem vidieť. Prípadne jedenkrát za deň sa budem môcť vyliečiť tým, že budem stáť pri nejakej elektrickej veci. Jedenkrát za deň si môžem zhodnotiť svoju lokáciu na mape. To myslím nie je dôležité. Jedenkrát za deň sa budem môcť vyliečiť tým, že zjem houbičky. No príde mi okrem tohto zaujímavé, mi príde prakticky všetko. Asi to elektrické úplne ne, to ma úplne zaujíma. I will be able to see farther, znie dosť dobre, Eagle Eye. To je ako v tejto hre táto vec by mohla byť hodne dobrá, jo. Akože na skenovanie toho, že čo nás čaká. Ale zase to healovanie tými mushroomami znie tiež hrozne dobre. Ja nevím. Ja naozaj neviem v tomto prípade.
Skúsime to dodať. OK. A že sa budeme môcť liečiť nejakými houbičkami. No ja sa chcem pozrieť, čo sa tu teraz zmenilo. Či sa tu niečo zmenilo vôbec. Workbench. Môžem si opraviť toto, ale potrebujem na to jednu plenku a 5 žebíkov. Takže žebíky. No sem môžem dať to palivo. A žebíky máme tu. Jednu plenku máme, takže si to opravíme pekne krásne. Opravené, krása. A môžem tu vyrábať teda čo? Hotbar upgrade. To znamená, keď budem mať látku a keď budem mať lano, tak môžem dať viac vecí do hotbarov. Inventory upgrade. Oh, holy shit, to som už dávno mal mať do prdele. You have zero. OK, čo tá látka? Nemá niekto z vás látku, prosím vás? Nemáš náhodou látku, kamarát? Má látku. 400 páde! Ježiši! Oh, fuck, to je docela dosť. Ale ani sa nečudujem, ty vogo, pretože inventárový upgrade bude pravdepodobne pekne hardcore vec. A fléru tu mám, čo by som mu mohol predať. Tak ja mu asi nebudem zatiaľ predávať nič, bohužiaľ budem musieť vydržať s tým inventárom, ktorý máme. Nič sa nedá robiť. Hold. Ja myslím, že strelecké zbrane dlho mať nebudeme, ale to není nutné. Tak, dáme sem veci. Dáme sem toto tu, dáme sem toto tu. A môžem sem dať zatiaľ trebárs kámen. Nedá sa do tejto... Wow, čo to do prdele bolo za zvuk. Ježiš Maria! Veď ja mám tu plno inventárového miesta. To som si vôbec nevšimol, že toto mám vlastne ako stash. Ja idiotko. Ach jo. No, tak to je jasné, hej, toto si dáme. Toto si tam všetko nahádžeme. Nedá sa nejak brať vo veľkom? Hop. A som si myslím, že klikanie je niekedy rýchlejšie než obyčajné prenášanie. Ja, idiotko, som si fakt vôbec nevšimol, že tu máme tieto veci. Tak, dáme si gazolíny pekne krásne sem. Krása, tak toto bude o mnoho lepšie. A teoreticky by som si z tejto miestnosti mohol spraviť... Reálne? No, problém je, že tu sú dvoje dvere. A dvoje dvere tak jednoducho neustrážim, že jo? Well, nevadí. Tak, a tuto v tom bude mať jasný poriadok a budem vedieť, čoho mám koľko, že jo? A bude o mnoho jednoduchšie si spraviť poriadok v predmetoch. A tie si myslím, že odtiaľ môžem rovno jak keby aj kraftiť. Klince, tých mám koľko? Tak klince pomaly, ale iste dochádzajú, keď mám pravdu povedať. Budem si v tom musieť spraviť potom ešte poriadeček troška. No, v každom prípade, bandáž si berem so sebou, bandáž je vždycky dobrá a ideme ďalej skúmať. Jo, ja musím vypnúť ten generátor hlavne. No vyzerá tak, že na jednu noc mi to uberie akýby skoro jeden dielik prakticky. Tuto už nemáme teda nič. Alright. A čo dámy a páni, ja sa s vami budem tu lúčiť. Myslím si, že sme z Beyond tejto epizódy spravili toho docela dosť. My sa uvidíme v ďalšej epizóde, v ktorej pôjdem preskúmať nejaké ďalšie lokácie. A dovtedy, díky moc za sledovanie tejto epizódy. A majte sa krásne, príjemný. Zvyšok dňa želám. Čau.